Ostala sa dá povedať naozaj všetko, ale to, že je spontánna, určite nie. Možno u nás ukazuje iné odtiene svojej povahy. No, pretože si myslí, že má čo stratiť. Nechce, aby ho otec odkopol druhýkrát. Stella sa snaží byť statočná. Uvedomuje si, že keď bude robiť problémy, tak bude na príťaž. Najmä vtedy, keď sa zjaví vo dverách nová frajerka, ocko si myslí, že neexistuje ani bolesť, ani strach. Mohli by sme sa snažiť byť trochu profesionálni. Áno. Vy samozrejme chcete počuť, že Stella je v úplnom poriadku, aby ste nemali pocit viny. Je to tak? Mám pravdu? No. Nemali by sme sa... Ideme. Bola raz jedna škola. V piatok o 20:35 na Jojke.